zázrakov. Išla som raz jedným lesom, spadla som do jamy a pýtam sa, vystrašene, kde som? Zrazu pred sebou videla som fontánu stratených snov. Nemala som vôbec slov. Potom plný mliečnej čokolády predo mnou. Nuž, rozhodla som sa ho prebrodiť. Ale ako? Preplávať ho nie je ľahké. A preskočiť? Tak to nie. To bude iba trápenie. Zrazu ku mne pribehol zajačík menom Hov. Hľadáš cestu cez potok? Pomôže ti jeden skok. Vari mám skočiť? Tak dobre. Nech sa ti darí, zajko, aj tebe, dievča, napodobne. Keď som teda preskočila, nohy som si namočila v zmrzlinovej mláke. A bolo to také zábavné. Povedala som si, že sa vrátim domov. A slnko zapadne za